To, s čím sa borí denne škola z Novej Bane, je bežná prax na všetkých školách každého typu. Všetko sa nám prehrieva a keď sú teplé dni, tak vetrať sa dá vlastne len v ranných hodinách. Ako náhle prejde slnko za horu a priamo začne svietiť na budovu, ostáva teplo a už sa nedá vetrať na von, ale musíme vetrať na chodby. A vlastne tam sa nám to potom kumuluje, čiže znovu až potom po večer, vlastne, kedy sa dajú ešte otvoriť rýchle okná trošku a prevetrať. A ráno školník prichádza prvý, tak otvára tie okná po triedach, aby tie triedy boli vychladnuté a keď prídu deti, aby bol tam príjemný vzduch. V zime je to zase opačne. Nevetrá sa, lebo tým, čo sedia pri oknách, fučí. Takže aj laikovi je jasné, že v nevetraných priestoroch, v teplom a vydýchanom prostredí sa efektívne pracovať a navyše učiť asi nedá. Nezávislé prieskumy, ktoré sme robili naprieč celým svetom, aj v Čechách a na Slovensku, v podstate dokazujú, že tým, že tie rôzne aspekty kvality vnútorného prostredia a do veľkej miery ovplyvňujú výkonnosť žiakov. Jeden z konkrétnych hovorí o tom, že zabezpečenie tepelnej pohody v triede dokáže zvýšiť o 4% úspešnosť detí pri testoch. Dostatok denného svetla, alebo teda zvýšenie prísunu denného svetla od 9 až 18% do danej triedy dokáže zlepšiť sústredenosť a samotný výkon študentov. Úplne ten najzaujímavejší, ktorý sme robili v Čechách, je, že dobré akustické absorpčné úpravy v triedách dokázali znížiť tep učiteľov o 10 júderov za minútu. A preto sa jedna svetová spoločnosť rozhodla urobiť na Slovensku dlhodobé merania a nainštalovala do tried na 28 školách nepretržité monitorovanie ovzdušia. Aj my sme si urobili také malé meranie v triede u štvrtákov prenosným meračom CO2 po 4 vyučovacích hodinách. Samozrejme s vetraním cez otvorené okná. Hodnoty oxidu uhličitého sú ešte priateľné do 1000 ppm. My sme v tejto triede namerali 1234 s otvorenými oknami. Naozaj ten stav vnútorného prostredia v školských budovách je na veľmi zlej úrovni. No a na druhej strane to podkladáme aj vedeckými prieskumy a dokladmi od lekárov, do akej miery toto nezdravé prostredie vplýva na žiakov, ale aj na samotných učiteľov. Ďalšia časť projektu tejto spoločnosti je aj hľadanie riešení a v tomto prípade išlo pilotne o namontovanie počas prázdnin práve do tejto školy v Novej Bani rekuperačnej jednotky do triedy, ktorá dokáže účinne vymieňať vzduch, v zime ho dokonca aj predhrieva. Niekedy je to vlastne také, že ako keby, že to tu ani není, že to je ako keby predtým, ako to bolo, ale dosť menej otvárame tie okná a je to také asi lepšie. Ako predtým sme otvárali okna skoro furt, teraz už oveľa menej, lebo je tu oveľa lepší vzduch a bola zmena. Je to lepšie, ako mne sa tu tak driemalo vždy a už je mi lepšie, už sa nedriem. No a je to tak lepšie, lepší vzduch sa mi zdá, že je tu. Jedna rúra, druhá rúra, aj keď teda sú upravené, povrchová úprava, tak aby vlastne zapadli do triedy, ale myslela si, že to bude viacej detí rušiť a neruší ich to. Hej, zvykli si, vzali to bez akýchkoľvek a v podstate aj ten zvuk je zanedbateľný, nie je rušivý počas vyučovania. Zatiaľ vraví je spokojná, aj že vlastne aj tie decká sú aj kľudnejšie, aj ten hluk v triede je menší. Do triedy boli zároveň namontované aj protihlukové absorpčné panely na zníženie hladiny hluku. Aj tu sme si urobili pokus, aký hluk robia deti počas hodiny, keď sú v podstate ticho. A potom pokus, aký vedia byť napríklad cez prestávky. Hodnota vystúpila na 89 decibelov, čo je zhruba hluk, ktorý vydáva nákladné auto na ceste. A aj náš pokus s CO2 dopadol na výbornú. Po hodine so zapnutou rekuperačnou jednotkou hodnota klesla z 1234 na 789 jednotiek, samozrejme už so zavretými oknami.